Čau. Co ti je? Nič. Nevšímajte si ma. Toď. Zetri si sople. Ďakujem. Není za čo, aj tak nebola nová. Tak, aký máš problém? Pán riaditeľ chce, aby som dnes spal na strašidelnej izbe. Panenka skákava, to ozaj? Vy by ste za ním nemohla zajsť a povedať mu, že som náhle a neočakávane ochorel a že som musel ísť domov. Ale však vypadáš v porádku. Ale však to práve preto. To on by hneď zistil, že ja klamem. Tak, pôjdete. Tak, môžem, no. Dobre, povedzte mu, že tam pôjdete na miesto mňa. A čo si na hlavu? Však ja sa duchov bojím, vás jak ty. Tak, ale niekto tam musí ísť. Ale ja ne. Ale ja tiež ne. Čo budeme robiť? Tak víš čo? Kuzinka Abrikál je médium. Ona hnedka je toho ducha vyňúra. Výborne. A kedy by tu mohla byť? Aj včul. Ale je fakt drahá. Koľko? 5 eur.